Takže čauko, zdravím vás, to mám, já vás konečně dneska zdravím po dlouhší zase době, opět se vidíme v Battle for 4 online multiplayer, paráda, já mám pro vás přichystanou mapu Hangar 21, máme tam obyčajný conquestík, normál, klasicky všechno nastavené tak, jako má, já si myslím, že jsme to teda začali v podstatě, tak já už se len hodím, já si tam asi něco nastavím, mám tam zatím Ace, 52, CQBčko a já už se dávám do boja. A tam už jsme skončili, jsem zatím v hlině. A samozřejmě vyskočím z této hliny. Padaš, pozor, ok. Jemné přistatě. Sorry, já si ještě nastavím myšku, lebo já jsem v podstatě preinstaloval si Windows. Bohužel, ma zabil tam. Nič nemám vlastně takto nějak prichystané, nastavené, všetko mám rozhodené úplně. Nemal jsem tolko času ani v podstatě hrát sa. A už to konečně spušťám. Nesom si na 100% jistý, či to je ono, ta citlivost, možno ještě keby som tam stiahol o 17. Tak, teraz to je asi kaj ono, si myslím. Dobré, počkaj, takto máme tuto mapu, možno budem tu používat, možno viac menej ostreláčku. Pozrieme se, ako toto nám vyzerá, tu už hore nám to vlastně preberajú. No dobré kámo, tak pojď, priblíž sa, kľudne, neboj sa ničoho. Úplně pomaličky zjemný. Tak, už to berieme. What the f... Right. To mi nohami no, má tam nějaké skore. Já si myslím, že... dobré. Vybehnem tam hore, na těch... na těch sniperů. Tam je hore, po té ľavé straně. Fucking bacha, už tam ide na mě. Tak tam je... Oh my god. Tak, tu na ještě nič. Ani tu na nič. Kde je ty krávo? Tu jsem ho někde viděl. Aha, tam je. What? Čo to jsem spravil teraz? Prebavě tam byl po ľavej straně. Úplně jsem vyšel z toho teraz, ty kokšo. Pekně ma i tak zabil. Fakt je to dneska moja... Prvá hra zase po těch troch dňoch, takže jsem zvědavý, ako to zahráme. Dúfam, že to zahráme nějak dobře. Já jsem si v podstatě dal zbraň, cekové bečko, vezmeme, která zbraň by se mala využívat, hlavně dnuka v budove. Bacha, tam byl ještě jeden po této. Nice, už ho pekně tam zabil, ale aj tak nevím, čo to tu po mně strelá. Oh my god, alright, to tu už asi mám. Máme. Dobre, poď, lebo tam sa ti neoplatí takto s nimi obstrelávať, bacha na tú stíhačku. Zatiaľ máš jedna k dvom a uvidíme, ako sa mi podarí tam dostať k tomu bližšie. Samozrejme, hlas mám až dosť hlasno. Ne, dosť mám hlasno, takže ja si trošku dám hlasnejšie, aby som dobre to počul. Ó, krásne, mi tu vybehol úplne, ma zastrel kámo. Ó, what the fuck? OK. Nic sa nedeje, zatiaľ tu podičke hráme, tak ako to ide. Nic sa nedeje, dáme sa na to Ečko a popri... Ježiš. No, jasne, dobre. Dobre, nepoznám sa na to, čo tam vlastne vystrajám. Ta zbraň je veľmi dobrá, ale není asi až tak dobrá na to, aby jej... Ja som hral s ňou vonku. Skúsim to zmeniť, je tam FAMAS. Right, čo si tam tam? AR 160, nebudem to nejak... Dobre. No, kamoško, ešte raz, poďme bachať na tú ľavú stranu. Tak, ako tam bolo ich, pozri sa, koľko ich tu nájde. Krásne som ho zabil. Dobre, daj si medika, kľudne. Pozor, počujem tu, ale... Ne! Z ľavej strany, prečo? Som takto vlastne nepozeral, som vlastne nečakal, že oni už sa vlastne tak rýchlo premiesnia. Na tento bod, no nevadí. 2, 4, au, pozor, chcú nám to Ečko vyfuknúť, kámo. Samozrejme, im to nedáme, ešte. Tu je jeden, okej, máš ho.
Nice, teraz som ich dal v podstate obi dvoch. Come on, bacha, zatiaľ nevidím nikoho. Poď, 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 bacha na tú helinu, pri blbu. Kamo, tento tam vyskočil a... Ja kamo, tak tento krásne ma tam počkal s tým bulldočikom. Vyfúkol mi, snažil sa nám to ečko takého zobrať, ale ja si myslím, že my im to dáme. Také, počká, máme stav 658, 605. Samozrejme, vyhrávame do prdele, nemyslíš vážne, že nám to zoberú, lebo má urve, dobre, kamo. Dúfam, že nejdeš niekde tam hore na kopce, ja ťa kašľam, ty si momentálne s ostreľovačkou a ja tam nespravím nič, lebo... Up, pozor, pozor, poď, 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 dostanem sa kľudne na to ečko, pomaličky, bežíme, bežíme, bežíme. Zatiaľ je to OK, ale... Ne, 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 sorry, tak som to chcel, 4, 6, Tomino, rozbehni to trošku. Pravda, po toľkých dňoch hrania to je proste pecka. Ja som teraz v poslednej dobe dosť dlho hral GTAčko, fakt, pečku musím povedať. Ty krávo, to som ťa zachránil fakt, že na poslednú chvíľku. Dobre, a poďme na to, pokračujeme ďalej, skúsme to zase do toho cečka v podstate. Bacha, tu niekto je po pravej strane. Dobre, to nič, to tento nebol môj. Hore je tam jeden. Ne, bacha, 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 teraz hlavne na tých snajperov. Ne, nestíham ťa uživiť, kamo. What? Jej, krásne. No tak, našte sa ich... Ne! No, na čo držíš takto vlastne celý čas, trčurky to lieta? Neviem, prečo som to takto spravil, no... Kľudne sa ho mohol zabiť. Nevidel som nikde v tom dôvod, aby som ho nezabil. A skúšame to takto teraz my. S tou ostrovačkou a so snajperkou. Nikoho nikde nevidno. Úplne tá mapa je taká tichá, že proste není počuť nič. Všade... Všade sama kempa, sám snajper, ale... Oh. Krásne M98, Bčko. S takéto gelky mi to tam krásne previedol. 14 krát, tam má Hunter, má vlastne 20 krát. Dobre. Dobre, zatiaľ... Zatiaľ... Ia. Haha, typ 8 LMGčko. Hej, ježiš. Tak toto je hrúza po toľkých dňoch to zahrať si. Dáme sa na to cečko. Pozor, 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 pozor. Tam je náš. Takže tak kľudne presuň. Ja som tu asi, ale... Počkaj, oni nám teraz útočia. Na to cečko. A tam ešte hore, pozri sa. Skúsme sa presunúť takto. Hop. Hop, hop, hop. No pozri sa, tu sme aj. A ešte poď, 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 kľudne. Čo? To je kokos, tak toto ne. Dlho som nehral so snajperkou. Dobre, dobre, pomaličky teraz daj pozor. Ježiš. Ne! Ne, preboha. Konečne, konečne, konečne. Po toľkýchto vystreloch to už sa tam aj... Ua! Pak pekne skočil predo mňa, ale... Dobre, tam už to majú... Naši, dobre, ideš. Dej, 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 dej.
Wow! Ne, ne, ne. Pozor, dávaj. Premiesti sa radšej. Lebo verím tomu, že príde kito tam na palík. Tak, predo mnou je jeden. Krásne. Tak toto som teraz pekne dal. Preby si to. Dobre, kamo, teraz budem potrebovať tvoju pomoc, ale... Ne, nemyslíš vážne, že si ho netrafil. Ty kokos. Dobre, poď, poď, poď. Niečo sa už tam teraz sníma, lebo tento tam určite bude ťa chcel zabiť, ale teraz neviem. Ani aj tak, kde sú? Okej, žiutík máme. Čo je, bacha. Wow. No dobre. To sa mi... Počuješ to? Poď, poď, presen sa, skúsime ten... Ne! Takáto krivá rana preboha, mi to bolo úplná hlúposť to, čo som teraz spravil. Pekne, ale dobre, pekne ma tam úplne zabil, fakt musím povedať. Aj keď som to... Dáme sa opäť raz na to cečko. A... Ježiš. Ne. Dobre, krivý som ja. A preboha. Ty čo streľaš? Jeminku. Pá! No toto bola úplná sráda, teraz som sa spravil. No, kámko, nikdy to nejde stále tak, ako sme chceli. A ja si tam dám svoju SR-ku, tak to by ono. To by ono. Máme to v podstate nastavené aj na snow asi pravdepodobne. A tu už nám to vyfukli. Jaj, dobre, naspäť sa dáme na to Ečko. Chytro, chytro, chytro. Wow, yeah, man. Počkaj. Ten ping mi nejak strekuje. Mám tam zatiaľ nastavený tlmič, ale mám to vlastne nastavené tak, že dám si na... Ne, ne, ne. Nechám si na 200 metrov. Oh, what the f... A vidíš, ti to tam behajú? Mali skrtkovia, ty kokšo. Má, to je dneska hrozná hra pre Boha. Ja sa ospravedlňujem, nie? Ne. Pozor, pozor, teraz poletí náboj okolo teba. Neviem, odkiaľ to ide. Už viem, odkiaľ to ide. Ale som ho trafil, ale zase ma zabil. Ale som ho netrafil, pozri, ale má z toho hilu. Tento pekne tam stojí auto obstreľovať, ty kokšo, ma začína tam zervozňovať. Ja nemám taký dlhý puškohľad na to. Tam, aby som to... Dobre. Ten je tam zakempený. Ne. Ty kokos. Dobre, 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 dobre. Wow! Ľahni si, poď, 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 ľahni sa, ty kokos. Tak toto bolo úplne... divoká rána. Chceš si to nastaviť na dlhšiu ďalku, lebo... Tak, to je ono teraz. A dáme samozrejme dole ten tulmič asi z toho, lebo... Ten tulmič není... Ono na tomto.
Okej. Aj. No dobre. Dneska budem prepínať tie zbranie, to není zbraňa, to je v tom, že proste blbo hrám. Pozor. What the f... Ty kokos. Ale bol tam ešte jeden, ani som ho nezabil, ty kokso. Nie som si na 100% istý, ako to bolo, ale ak by tu bol, tak už by bol určite zabitý. Dobre, poď na to Ačko, hore sa tam skús dostať, 464, 217, my zatiaľ vyhrávame. Bohužiaľ, ja som na 21. priečke, až ku toho potrvá, kým sa rozohrám. Tá hra není tak, ako som to čakal. Tá mapa ani v mojej láske, bohe, ako není. Right. Dobre, prebi si to spokojne. Rýchlo sa stiahne v prvom rade. Donuka a daj bacha. Nie, už to zmizlo. Tak, dáme si ešte raz tak. Dobre, neviem, či sa tu dá dostať niekde do nuka, alebo niečo podobné. Či to je vlastne len takto to spravené, že vlastne... Nice, poď, utekaj hore. Fucking, ale to laguje dneska mi. Dobre, možno ho ešte zachrániš. Takže ani takto nie. Nice. Poď. Medika tam vyhoď. Pozor. A... Čo? Akože jak predo mňa spadol. To nemá tam výfarbu. Tak toto asi lepšie hrať, ako sa tam obstrelávať. Pre mňa, lebo je to tam takto, ale vyhlávame. Aspoň to je to najdôležitejšie. Tam sa dáme chytro. A pozor. Kde si, čo si? Tak. Rain, poď. Pane Bože, tak ja dneska hrám, ako keby som... What the fuck? Poď, dostan sa rýchlo do tej budovy. Alebo čo to tu na etika, čo tu som vlastne bol... Prvýkrát som tu na... Alright. Alright, kamo. Tak toto bolo nachl, musím povedať. Dobre. Dávaj. Heal sa ti doplňuje životík. Dobre, poď. Neviem, skúsme sa presunúť. Granát liky. Ne! No, toto bola totálna krajina, čo si teraz spravil, kamo. Inak zabil ma tam ten zo zadnej strany a chcel som ho zabiť nejak tak. Škoda o tom rozprávať, lebo išlo to len tak to šlo nejak po kusku a bacha. Aj. Stiahni sa rýchlo. Presun sa, máš 4 healu, kamo, teraz jak niekto trafí. Okej. Daj si heal, come on. Naberaj silu. Dobre, 40. Ešte 70, okej. Nice. To už som už nestihol dať, z ľavej strany ma chytil. Pekne je to tam rozpracované, ale oni sú všade a už to aj pomaličky končí. Tak som to mal hrať vlastne zo začiatku, zbytočne by som neprichádzal tak o svoje... Úmrtie, no ale tak bohužiaľ.
zahrál jsem to, ako jsem to zahrál a doufám, že se vám to aspoň nějak páčí. Bohužel dlhšie jsem nehrál a tak to jde. Nevadí, nevadí. My se určitě rozohráme a ono to půjde lepšie. OK, máš to tam zatiaľ. Pojď, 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 lebo je to tu všetko vyrachané. Já nič nevidím. To na nikde. Alright. Ne. Oh, fucking. Ej, ježiš. Prečo som sa ešte stále neposunul viac trošku doprava? Možno by som ho tam nejak tak dal. Aj, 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 skoro, skoro nevadí. Ešte máme tam nejaký čas, ešte to tam môžeme dať, tak sa mi to páči, tak sme to teraz rozbalili a v podstate to končí. Ty krávo. Dobre. A bohužiaľ, ale my sme vyhrali. Ja dúfam, že sa vám to aspoň... Ops, sorry, odpravím sa. Ja dúfam, že sa vám to aspoň páčilo. Nezabudnite aj hlavne like. Nezabudnite video zdieľať a dajte odber. Čau, skoro vidíme sa. Čauko.